Dobré ránko, je 8:30, ja som sa vybrala na takú zdravotnú prechádzku. Povedala som si, že keď som teraz doma bez práce už 3. mesiac, tak začnem si vytvárať nejaké zdravšie návyky a jedným z nich sú aj tieto ranné prechádzky. Chcem to robiť vlastne tak, že vstanem, oblečiem sa a idem bez rozmýšľania. Takže toto je prvý deň, že mi to vydrží dlhšie ako jeden deň. A chcela by som aj spraviť počas dňa viac krokov, lebo tým, že sedím celý deň doma, tak je to dosť také, proste nie je to dobré. Takže toto je prvá prechádzka dňa a ešte pôjdem po obede na druhú a večer ideme cvičiť. No tie stromy ešte vyzerajú úplne zelené. Žiadne náznaky jesene, akože pár listov je tu na zemi, ale na to, že už je október, polovica októbra, tak veľmi pomaly sa tá príroda mení. Je 9 hodín, ja som sa vrátila zo svojej prechádzky a mám už aj pripravené raňajky. Spravila som si takýto bielkovinový chlebík s brincovou natierkou, šunkou a so zeleninkou. No a to je vlastne aj ďalší z návykov, ktoré by som viac chcela zahrnúť do svojho dňa. A to je, že sa chcem viac akože zamýšľať nad tým, čo zjem. Ja sa nestravujem nejako zle, ale vždy je čo zlepšiť. No a ďalší návyk, ktorý veľmi chcem už dlho zahrnúť a nedarí sa mi to, je to, že namiesto pozerania videí pri jedle si chcem čítať. Takže ideme do mojej knižnice a ideme si vybrať nejakú jesennú knihu, lebo teraz mám náladu na niečo také jesenné, temné. Takže toto je moja knižnica, tá, čo máme v obývačke. Keďže mám teraz momentálne náladu na niečo také temnejšie, som sa rozhodovala medzi týmito dvomi knihami a nakoniec som sa rozhodla siahnuť po tejto, lebo tá vyzerá, že sa bude čítať naozaj veľmi rýchlo a potrebujem teraz nejakú rýchlu knihu. Takže si vyberám Nevpúšťaj sem les, to je vlastne novinka z vydavateľstva Slovart. Mal by to byť Young Adult Horror, takže som na to veľmi zvedavá, aké to bude. Obálka, orieška, celkovo proste ten vizuál je úplne vymakaný, vyzerá to tak goticky, hororovo. Takže som na to zvedavá veľmi.
Práve mi prišiel posledný darček do Bubaskytu od Miška. Trošku trvalo, kým tú knihu doručili, pretože keď sme si ten Bubaskyt dávali, tak v tej dobe ešte len vychádzala. A dnes prišla, je to vlastne náš výber s babami do knižného klubu na mesiac november, ale ja ju budem čítať už skôr, keďže vyzerá, že to bude taká halloweenská tematika. Veľmi sa na ňu teším. Má krásnu obálku, milujem tie farby. Proste tá fialová s oranžovou, zelenou a tyrkysovou, úplne top. Tu máme nachystané, po obede si dáme takéto fajnotky s tekvicovým latte, takže sa teším. Tu sú naše Bubaskyts a keďže už prišla táto kniha, tak už sú kompletné a dnes vám ešte natočím do víkendového vlogu, ktorý som robila outro, kde vám ukážem vlastne všetky tieto vecičky, takže to v čase, keď toto uvidíte, tak už to budete mať na YouTube mojom. Máš fajnotku? Fajnotku. Čo to sme si robili? Pumpkin spice latte. Ja, to je fajné. Tebe dobrú chuť. Ideme cvičiť. Najradšej by som išla v týchto papučiach, ale neviem, ako by sa zatvarili ľudia v gyme. Takže asi ostanú papučky doma. Môže byť. Hej. Si počula, ako som cíkal? Som si Hej, počula som, ako si cíkal. Áno, a 3-krát som to musela natáčať, aby nebolo počuť, ako čuráš vo videu. Proste, to je môj Miško. Pipiško. No nemilujte ho. Ja čítam ďalej knihu Nevpúšťaj sem les a som aktuálne na 2. kapitole na strane 23, ale už teraz som úplne huknutá, páči sa mi to od prvej strany. Je to také temné, ponuré, hodí sa to úplne do aktuálneho sichravého počasia, takže som zvedavá, ako to bude pokračovať. Chcela by som prečítať aspoň po stranu cca 100. Teraz pozerám, že sú tu aj nejaké ilustrácie, wow, to vám musím ukázať. Akože toto vyzerá riadne dobre. No, a to je cca tá strana 100. Takže potiaľ by som mohla prečítať. Uvidím, ako mi to pôjde. Ale číta sa to veľmi rýchlo. Takže idem pokračovať a dám vám potom zajtra update.
Ahojte, dnes je pondelok, 13. októbra a ja som túto knihu začala čítať v piatok a ani som vám nestihla dať k nej update, pretože som ju doslova zhltla na posedenie. Čítalo sa to super, bol to veľmi temný príbeh, bol to strašne angsty, miestami až melodramatické a na jednej strane úsmevné, bolo to young adult príbeh, takže som s tým rátala. Ale na druhej strane to bolo naozaj veľmi napínavé, nevedela som sa od toho odtrhnúť a to sa mi už dlhý čas nestalo, že ráno som sa zobudila s myšlienkou, že chcem si čo najskôr čítať túto knihu. Takže viac vám o nej určite poviem v zhrnutí prečítaných kníh za mesiac október, ale teda zatiaľ vám môžem povedať, že je to veľmi dobrá kniha, veľmi vám ju odporúčam a perfektne sa hodí na toto ročné obdobie, na obdobie pred Halloweenom, pretože dokonca aj v príbehu študenti oslavujú Halloween. Takže ak po nej siahnete teraz v októbri, tak neurobíte krok vedľa. A aktuálne prebieha na Martinuse zľava na túto knihu, nakoľko ju vybrali do ich mesačného klubu. Takže si ju viete kúpiť aj trochu lacnejšie a naozaj akože aj ten vizuál stojí za to. A veľmi sa mi páči tá obálka vzadu, aj pod prebalom je krásna tá kniha, oriesku má peknú a dokonca sa vnútri nachádzali aj ilustrácie, ktoré boli naozaj creepy. Napríklad táto. Bolo ich v knihe viac, tuším, že 4 alebo 5. Takže pekne to dotvorilo tú atmosféru a ešte vám ju ukážeme takto pod prebalom. Akože tá kniha by pokojne mohla byť aj bez prebalu za mňa, veľmi pekná. Takže naozaj veľmi odporúčam. Dala som jej 4 hviezdičky a viac sa dozviete teda v nasledujúcom videu. Na nový týždeň začínam s novou knihou a vybrala som si Kryl nad oázou svetla, čo je novinka z vydavateľstva Tatran. A táto kniha ma veľmi láka pustiť sa do niečím skôr, pretože zbiera naozaj veľmi nadšené recenzie a ohlasy. A ja ju registrujem už dlhšie. Viem, že vyhrala nejaké ocenenie na Goodreads Awards, takže mám ju v hľadačiku už veľmi dlho a keď som sa dozvedela, že bude vychádzať v preklade vo vydavateľstve Tatran, tak som vedela, že ju určite budem čítať. Vydali ju podľa mňa v perfektnom čase, takto na jeseň, nakoľko príbeh sa odohráva v univerzitnom prostredí. Sciona je vlastne ako prvá žena prijatá do radu veľmágov prestížnej univerzity mágie a inžinierstva. A ak som to pochopila správne, tak tento strojček na obrázku sa volá čarograf a vlastne pomocou neho sa v danom svete tvorí mágia a Sciona sa bude snažiť odhaliť vlastne pôvod tejto mágie. Je to temná fantasy o túžbe po poznaní, o moci a pravde, ktorá môže rozvrátiť celý svet. I'm hooked, znie to úplne super a aj moje kamarátky niektoré to už čítali a chválili, také, s ktorými mám veľmi podobný vkus. Jedna z nich je aj Grétka, takže pozdravujem Grétku. A som teda veľmi zvedavá, mám veľmi vysoké očakávania a verím, že tá kniha ma nesklame, práve naopak, že bude jednou z najlepších tohto roka. Verím, akože fingers crossed. A veľmi chcem zažiť ten pocit, ktorý som už naozaj dlho nezažila, že ma kniha tak vtiahne, že nebudem chcieť robiť nič iné, že budem úplne posadnutá, až kým ju nedočítam, že nebudem chcieť ísť spať, že nebudem potrebovať jesť. Prosím, nech sa to stane. Akože nevpúšťaj sem les, od toho nemala ďaleko. Ako som spomínala, tak som sa zobudila s myšlienkou na to, že ju chcem naozaj veľmi dočítať, ako prvú vec hneď ráno. Takže toto bol tiež veľmi super príbeh, ale nebolo to až také, že by som reálne tam žila s tými postavami. Chcem zažiť ten pocit, ako keď som bola tínežerka a natoľko som sa vžila do príbehu, že som bola v ňom. Jednoducho som bola jednou z postav, žila som v tom meste, v tom svete. Chápete, čo chcem povedať. Takže idem sa do toho rovno pustiť a ozvem sa s nejakým updateom. Dúfam, že sa mi to podarí nejako pri predošlej knihe. Takže zatiaľ čaute.
Dnes som si na obed trošku dopriala, objednala som si burrito bowl, ktorý absolútne zbožňujem z Monkey Burgeru v Poprade. Čítam ďalej Krv nad oázou svetla. Som niekde na strane cca 100 a je to úplne dokonalé, milujem to od prvej strany, číta sa to perfektne, sú tam skvelé postavy, mágia je vysvetlená veľmi zrozumiteľne, aj keď je veľmi komplikovaná, takže neviem sa od toho odtrhnúť, idem čítať aj pri jedle. Teším sa na tento obed. Som na strane 250 a absolútne to milujem. Je to závislosť. Nevedela som včera prestať čítať. Čítala som asi do nejakej jednej v noci, čo ja už väčšinou nerobím. A s touto knihou som to mala druhý deň takto po sebe. Takže myslím si, že to môžeme nazvať veľkým úspechom. Inak ospravedlňujem sa za svoj hlas, ale proste ja ráno takto zniem, aj vyzerám. Takže kým sa preberiem, tak nejaký čas to ešte potrvá. Dnes by som to chcela dočítať. Mám asi posledných nejakých 130 strán, myslím. Takže už nemám veľa. Je to napínavé. Odhalila sa tam jedna vec, ktorá mi odpálila dekel uprostred knihy. Bol to zážitok. Tak by som to povedala. Ja vám vôbec nechcem hovoriť, o čom tá kniha je, alebo vám to nejakým spôsobom spoilovať. Len poviem toľko, že ide tam hlavne o mágiu a o to, z akého zdroja pochádza. Hlavná postava sa teda snaží odhaliť, o čo tam ide, snaží sa to pochopiť, prijať, vstrebať. A ja takisto vlastne, takže je to naozaj skvelé čítanie. Niektorí ľudia to prirovnávajú k Mistbornu. Ja to tam aj vidím, aj nevidím, akože jediná podobnosť, ktorú vidím so sériou Mistborn, je v tej zložitej mágii, ale veľký rozdiel je v tom, že zatiaľ čo Mistborn ma nebavil. Nebavili ma veľmi tie postavy, nebavil ma dej, dosť som akože trpela pri tej knihe. Nebola zlá, ale proste ma nebavila. Tak tuto ma to baví od začiatku, od prvej strany. Je to proste napínavé, chcem vedieť, čo sa stane. Tá mágia je za mňa oveľa jednoduchšie vysvetlená ako v Mistbornovi. Aj tu je dosť zložitá, ale je podaná tak prirodzene a nenasilne, že mi to úplne akože tam pasuje. Rozumiem tomu, aj keď je to komplikované. Akože prerozprávať by som to asi úplne nevedela, ale je to naozaj zaujímavá mágia. Veľmi, veľmi dobre to autorka premyslela. Baví ma ten svet, baví ma, že tam je mapa, ktorá nie je príliš zložitá. Ja mám rada fantasy mapy, ale nemám rada, keď musím hľadať, že kde sa vlastne nachádzam a tuto to je jednoznačné, že čo sa tam deje, kde som, čo som. Takže za mňa ako klobúk dolu na to, aká zložitá je tá téma, ktorú autorka rieši, tak je podaná veľmi ľahko a pútavo a tiež ma strašne vytáča ten sexizmus, ktorý zažíva hlavná postava a mám proste vysoký tlak z tej knihy vždy, keď to čítam. Už som teda ale v momente, kde sa odhalili nejaké veci a už to nie je až tak o tom sexizme, skôr o tom samotnom probléme, ktorý som strašne zvedavá, ako sa to vyrieši. Bojím sa, vôbec neviem, čo mám čakať, nemám absolútne žiadnu predikciu, ako by sa to mohlo skončiť, takže bude to pre mňa prekvapenie. Tak ako vlastne celá táto kniha a môžem vám už teraz odporúčať a je to silný kandidát na 5 hviezdičiek. Ja som fakt zvedavá, čo bude v závere.
chodí vlak. Čo? Tak postojme, nie? Wow. To je pán fotograf. Ahoj. Ahoj. Miško, osmám živule. Hej, tak môžeme za jednu. Dým. Top. Nemám fajné to. Ešte? Ó. Mi to vybublalo. Áno. Mám také tanieriky doma. Áno, to sú také isté. No. Máme fancy tanieriky. Miško je jeho koláčnik. Práve som jedla obed, keď som si všimla, aká epická je dnes obloha a oblaky. Pozrite sa, ako toto kopíruje horizont. Magic. Ahojte, blíži sa koniec októbra a spolu s ním aj koniec tohto vlogu.
Ja som sa pár dní až týždňov, tuším, neozvala, pretože sa dialo strašne veľa vecí. Som vo fáze, že si stále hľadám novú prácu a do toho sme mali minulý víkend naozaj šialené 2 dní. Boli sme v sobotu na svadbe našim kamošom v Žiari nad Hronom. Svadba bola naozaj krásna, veľa sme sa inšpirovali, svadbu sme si naozaj užili. Takže teším sa, že si môžeme aj niečo odniesť, nejaké skúsenosti, poznatky a dojmy na tú našu svadbu a niečo z toho aj aplikovať. V nedeľu sme potom mali obaja s Myškom promócie v Bratislave. My sme vlastne prespali v Žiari nad Hronom a potom sme išli ráno do Bratislavy, takže bolo to dosť náročné. Spala som za tie 2 dní dokopy asi tak 6 hodín, takže som sa potom ďalšie 2 dní spamätávala. Ale teda už sme oficiálne obaja MBA. Máme to tu aj na tričku napísané. Tieto trička nám dali urobiť ako darček Myškovi rodičia a máme na nich každý svojho vlastného symbu, pretože v slove Simba sa nachádza MBA, tak som to takto využila a použila som to na pozvánku pre našu rodinu, kde som vlastne dala aj obrázok Simbu. Takže Myšková rodina to poňala takto originálne a dali nám spraviť trička na mieru. Promócie boli super, ja som si to veľmi užila, vidieť tých spolužiakov vlastne po roku prvýkrát naživo, bolo zvláštne trochu, aj všetkých tých našich profesorov, ale každopádne som veľmi rada, že som sa mohla zúčastniť aspoň tej poslednej slávnosti, keď už vlastne celé to štúdium prebiehalo online a je to pre mňa také až neuveriteľné, že vlastne za rok naozaj akože tvrdej driny popri práci študovať nie je sranda, ale za rok v podstate nejakej obety máme dokončenú vlastne celú školu a máme titul, ktorý nám môže ďalej pomôcť v kariére a môžeme sa ďalej proste rozvíjať. Tak mi to príde úplne neskutočné, že ani to vlastne až tak dlho netrvalo. Akože bolo to náročné, nebudem klamať, bolo to naozaj náročné, hlavne počas víkendov, pretože vlastne celú sobotu nám to vždy zabralo obom a nikto z nás vlastne nemohol nahradiť toho druhého v tej práci, takže sme si museli akože veľmi pomáhať, častokrát sme aj nechali domácnosť bokom a proste žili sme v neporiadku skoro rok, poviem úprimne, ale dalo sa to zvládnuť. A som na nás naozaj veľmi hrdá, že sme sa na to dali a pevne verím, že mi to teraz pomôže posunúť sa ďalej teda v tej kariére a že nájdem tú prácu snov, po ktorej túžim a že konečne proste v tej 30-ke už budem na tej ceste, na ktorej chcem a mám byť. A cítim, že tam už smerujem, len proste toto bude už taký finálny krok, niekde sa zamestnať, kde naozaj už nejakú dlhšiu dobu perspektívne verím, že ostanem a kde nájdem nejakých takých proste svojich ľudí, s ktorými budeme ďalej rásť. To je taký môj aktuálne najväčší sen a prianie. Takže to bol taký live update a to, čo sa udialo počas víkendu. No a posledné 2 dní som sa vlastne spamätávala zo života a riešila ešte nejaké veci ohľadom ukončenia živnosti. A dnes som si povedala, že idem ukončiť a postrihať tento vlog, pretože som vlastne na neho medzičasom úplne zabudla. Som si totálne presladila to pumpkin spice latte, ale nevadí, je to fajné. No a okrem live updateu som vám chcela dať aj taký menší knižný update. Ja som za posledné týždne prečítala strašne veľa kníh. Poviem to tak, že absolútne to nestíham nahrávať všetko, pretože som mala takú čítaciu slinu, že som bola nezastaviteľná, radšej som teda čítala, ako tvorila obsah. No a prečítala som za október už asi nejakých, tuším, že 12 kníh. Ale v tomto vlogu som vám hovorila o 2 a k tým by som sa teda rada ešte raz vrátila a povedala vám nejaké svoje finálne dojmy a o tých zvyšných sa potom dozviete vo videu prečítaných kníh za mesiac október. Takže poďme sa pozrieť, ktoré to boli. Začala som knihou Nevpúšťaj sem les, čo je vlastne taký young adult horor. Táto kniha sa mi veľmi páčila, určite by som ju odporúčala práve teraz v halloweenskom období, bolo to také spooky, atmosférické čítanie, čítalo sa to strašne rýchlo. Podľa mňa, keď si to otvoríte v halloweensky večer, tak to možno, že aj za ten jeden večer prečítate, lebo vás to úplne pohltí, tak ako mňa. Čítalo sa to jedna radosť, takže toto je určite veľké odporúčanie. No a ako druhú knihu som čítala Krv nad oázou svetla, ktorá sa stala mojou top knihou života, jednou z top teda. Bolo to úžasné. Nemám na to slov, stále ešte spracovávam tie dojmy, pretože koniec ma úplne odpálil. Autorka tam rieši rôzne spoločenské témy
Rieši tu teda problém rasizmu, mizogínie, nerovnosti žien v spoločnosti, vo vede a tak ďalej. No a vlastne ústredným motivom tejto knihy je mágia a to, za akú cenu vlastne musia ľudia za túto mágiu v tomto svete platiť. No hlavnou postavou je žena, veľmágyňa Sciona, ktorá sa ako prvá žena dostane do rádu veľmágov. Mágia v tomto svete mi pripomína skôr vedu, pretože je aj tak vedecky vysvetlená a teda by som sa nebala k ním zaradiť aj do žánra science fiction. Takže ak máte radi science fiction, podľa mňa sa vám to bude páčiť rovnako ako milovníkom fantasy. Neurobíte krok vedľa, ak po knihe siahnete. No a highlightom knihy, okrem vlastne teda tejto mágie a tých spoločenských problémov a otázok, ktoré autorka rieši, je hlavná postava Sciona. Táto postava bola morálne šedá a ja tento typ postav absolútne milujem. Myslím si, že dobré postavy je ľahké milovať, pretože sú dobré. Zlé postavy je ľahké nenávidieť, pretože sú zlé. A proste tie niekde na pomedzi sú za mňa vždy tie najzaujímavejšie, pretože nikdy neviete, čo spravia, aký krok nasleduje. Neviete vôbec predvídať, čo sa v danej knihe udeje. A práve vďaka týmto morálne šedým postavám si myslím, že máme možnosť nazrieť do psychiky a premýšľania a cítenia postav, ktoré sú úplne iné než my. A toto ma na tom fascinuje najviac. Proste nikdy neviete, ako sa takáto postava zachová, aký krok spraví, čo sa udeje ďalej. Vždy to úplne neočakávaným spôsobom zamotá a skomplikuje dej. A ja tieto postavy proste vždy žeriem, vždy si ma získajú, vždy sa k ním vraciam v myšlienkach a knihy s takýmito postavami mi utkvejú v pamäti najdlhšie. Toto nie je prvý prípad, vedela by som vám tu menovať množstvo takých kníh a všetky z nich zaraďujem potom medzi svoje topky, takže Sciona navždy má miesto v mojom srdci. Aj celý tento príbeh, proste milujem to, odporúčam vám to všetkými 10, naozaj. Kniha žnie úspech za úspechom, podľa mňa má zatiaľ veľmi dobré hodnotenia aj vo svete, aj u nás a tie recenzie neklamali, je to naozaj niečo iné, výnimočné, takže veľmi vám to odporúčam. Takže toto sú za mňa 2 knihy, ktoré by ste určite túto jeseň nemali prehliadnúť, sú to čerstvé novinky, takže určite ich nájdete vo všetkých knihkupectvách a dúfam, že keď po nich siahnete, tak sa vám budú páčiť rovnako ako mne. To je odo mňa v tomto videu všetko a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom. Majte sa krásne, čítajte niečo dobré a nikdy sa neprestaňte vzdelávať a pracovať na sebe. Čaute!